Kto z nás by chcel mať roztrasené zábery? Zdravím ťa, to je Michal Barok, filmmaker a najväčší fanatik do fotovideotechniky na svete. Dnes si rozbalím svoj nový stabilizátor Crane. Nie Fraser Crane, ale z Hueytech Crane 3S. Údajne pre ťažké kamerové setupy až do 6,5 kg. To si otestujeme, neboj sa. Ešte aby som nezabudol, tak som dostal k tomu aj takéto príslušenstvo, ako je tento servo zoom spolu s fokusom, aby som mohol ovládať zoomovanie aj fokusovanie na diaľku. A tento battery pack, aby som mohol pracovať s tým stabilizátorom čo najdlhšie. Uvidíme, či to nebude až moc ťažký stabilizátor spolu s týmto príslušenstvom. Avšak toto si ukážeme v ďalšom videu, kde budem robiť aj tutoriál toho vyvažovania, takže nezabudni dať odber na tento kanál, aby ti tieto videá neušli. A pod toto videjko môžeš zatiaľ písať otázky k tomuto stabilizátoru, ktoré potom ja zapracujem v ďalšom videu. Dobre, nebudeme sa zdržovať, idem to tu upratať a ideme rozbaliť tú hlavnú krabicu. Ešte jedna taká malá technická vsúka, ja keď natáčam v tejto miestnosti do tejto strany zvuk, tak je tu neskutočná ozvena, takže teraz zmením mikrofón len pre toto video, kým si nevyrieším akustiku. A je to tu nasvietené úplne jednoducho hlavným svetlom ledkovým, ktoré prichádza sem, ktoré má dennú teplotu. A odtiaľ to prichádza druhá ledka, menšia, ktorá len prebije tie silné tiene. Tu je mikrofón štúdiový, ktorý dám v podstate takto týmto smerom pod tú kameru. A môžeš si všimnúť, že ja budem vlastne rozprávať do toho mikrofónu sem. Tu uvidím vlastne, čo natáčam a môžem ísť otvárať tú krabicu. No a myslím, že rozdiel v tom zvuku počuješ aj sám. Verím, že pre toto jedno video mi to odpustíš, že nebudeš veľmi kritický. Takže ako vidíš, je to v takomto peknom kufriku celé chránené, nemusíš sa báť, keď to hodíš niekam do auta. Sú tu takéto poistky, ktoré bránia tomu, aby sa ten kufrik sám otvoril. No ale my ho ideme otvoriť, takže si ho dáme takto. A pozrieme, čo je teda vo vnútri. Ako vidíš, každý z tých komponentov tu má svoje vlastné miesto, takže sa ti nestane to, že by sa ti to o seba obilo, pokiaľ to budeš prepravovať práve v tomto kufriku, myslím, že je veľmi prakticky. Poďme sa pozrieť na tie jednotlivé komponenty. Začneme touto smart rukoveťou, smart preto, pretože tu máš takéto ovládacie prvky. Pozrieme si potom v ďalšom diele, ako je to s kompatibilitou jednotlivých kamier, pretože ty môžeš ovládať v podstate na diaľku svoju kameru a ten setting tej kamery. Takže na to sa pozrieme. Máme tu doštičku, ktorá pripomína veľmi Manfrotto. Takže keď budem potrebovať v rýchlosti dať kameru z toho gimbalu dole a dať ju na statív, tak to bude veľmi praktické. Potom tu máme ďalšiu časť rukovete, respektíve stojan, ktorý môžem používať aj ako rukoveť. Má dosť veľkú základňu. Ďalšia súčiastka je táto podpora, tento support pod objektív. Pokiaľ budem používať nejaký ťažší objektív, tak aby tam mal nejakú podporu a nepokazil sa bajonet alebo nejako sa nepoškodil. Potom tu máme kábliky, čo bude napájanie alebo respektíve nabíjanie tých jednotlivých batérií, akumulátorov, ktoré máme tu. Ako si môžeš všimnúť, sú tu takéto akumulátory. K ním je táto nabíjačka. Je úplne lahučká, malá, tak si myslím, že pokiaľ budeš potrebovať ten stabilizátor prenášať aj v nejakom batohu, že nechceš zobrať tento kufrík, tak si myslím, že toto je celkom fajn vyriešené a zaberie ti naozaj dosť málo miesta. OK, ďalšie nejaké redukcie. Toto sa priznám, že neviem vôbec na čo je. To budem musieť skontrolovať. Pripadá mi to ako nejaký podstavec práve pod tú hlavnú časť, ale však uvidíme. Ale čo som si istý a viem na čo slúži, je práve táto redukcia. Pomáha mi v podstate predlžiť toto hlavné rameno, ktoré bude držať kameru. A pokiaľ máš nejakú dlhšiu kameru, ako ja mám tu C200, že ona má hľadáčik, tak aby si vedel predĺžiť to jedno rameno, aby ti tam nezavadzal ten hľadáčik a nenarážal do toho samotného stabilizátoru. Takže to si potom ukážeme, ako sa to tam inštaluje. Ďalšia redukcia. Ja tento stabilizátor vyskúšam aj s R5, takže možno budeme potrebovať aj tento podstavec. Máme tu dva raily, ktoré sa budú montovať v podstate na túto doštičku dopredu, pokiaľ tam budem chcieť dať práve ten follow focus napríklad. No a hlavná časť stabilizátora, to je vlastne táto s tými kĺbami.
A tu si teraz ideme zložiť, takže kufrík dám preč, nech to tu máme pekne kontrastné a ideme na to. Ale pekne po poriadku začnem týmto podstavcom, ktorý nám slúži aj ako rukoveď. Je tu použitá, myslím si, že veľmi kvalitná guma, to pogumovanie kvalitné, dobre sa to drží. A tie klby, ktoré sú tu, sú naozaj tuhé, takže nemusíš sa báť, že teraz ten podstavec dvakrát vybalíš a sa ti to nejako rozhegla. Vyzerá to naozaj kvalitne. Samozrejme, žiadna zložitá montáž, na ten podstavec príde tá hlavná časť, takže si to teraz v rýchlosti zmontujeme. Prichádza samozrejme z tej spodnej strany. V rýchlosti to tu takto namontujem. Vidíš, že za pár sekúnd sme vybavení. Ja už by som mohol teoreticky používať ten gimbal aj takto, ale je tu takáto záklapka, je to obyčajný plast, ktorý nám chráni vstup pre tú smart rukoveď. Takže ja ju tam teraz nasadím. Môžeš si všimnúť, že je tu takáto poistka, takže keď ju budem chcieť dole, musím ju stlačiť. A druhá vec, ďalšia poistka je tu z dolnej strany. Čiže tu len takýmto spôsobom zaklapnem a drží to. Je vidieť, že tými ovládacími prvkami vôbec nešetril. Je tu dokonca joystick, ktorý využijem vtedy, keď zložím tento podstavec do rukovete a v podstate ten palec príde práve na toto miesto. Ja to tu budem musieť celé preskúmať, toto je len unboxing, ja si to nechám potom do tutoriálov a do recenzie, že ako to celé vlastne funguje a čo od toho môžeš očakávať. Ešte tu chvíľu zostaneme, pretože v tejto časti, v tomto gripe, v podstate máme miesto na tie baterky, na tie akumulátory. Takže ich sem jednoducho dám, túto priklopku dám naspäť a jednoducho poistkou to zaistím. Avšak ešte si ukážeme, aké to je na tej druhej strane. Môžeš si všimnúť, že je tu takýto krásny ako keby follow focus, ktorý zrejme slúži k tomu, aby som jemnejšie ovládal pohyby tým gimbalom. Nie som si s tým úplne 100% istý, na čo to v podstate všetko sa dá využiť a nechcem ťa tu nejako zavádzať, ja sám to musím preskúmať najprv a ako hovorím, potom to dám do recenzie a tutoriálov. Ale musím uznať, že naozaj tá konštrukcia je veľmi silná a robustná, aspoň vo mne to budí ten dojem, pokiaľ sa pozriem aj na tie samotné klby, pretože to je jedna z tých vecí, ktorá mňa zaujíma. Že ak budem používať napríklad tú C200 s niečím ťažším, tak aby sa ten klb nerozhyglal, ale vyzerá to byť naozaj robustné a kvalitné. Ako vidíš, tak tento gimbal s mojou C200 sa vedel úplne bez problémov vysporiadať. Na druhú stranu potrebujem spraviť aj nejaké reálne testy vonku. Toto sú naozaj len prvotné testy toho, ako to zvláda to ovládanie a ako to dokážem aj ja nakalibrovať. Čím sa dostávam k ďalšej pointe, idem nahrať tutoriál, ako v podstate tam tú kameru dať, ako to vykalibrovať, aby si to mal naozaj prakticky, aby sa tým nezaťažoval ty ani ten gimbal. Toto video označím ako platenú reklamu, pretože tento stabilizátor som dostal od spoločnosti z Huntech v spolupráci s Focus Nordic, ktorým naozaj veľmi pekne ďakujem. A úplne na záver iba poznamenám, toto je naozaj iba unboxing, čakaj ďalšie tutoriály s týmto stabilizátorom a následne po nejakých 3-4 natáčaniach, aspoň nech to mám mesiac v ruke, spravím nejakú plnohodnotnú recenziu. Ak sa ti tento unboxing páčil a zaujíma ťa fotovideotechnika, nezabudni ma podporiť lajkom a capni sem odber. Díky, že si video pozrel až do konca, vidíme sa na budúce, čau.